Dobré a príjemné odpoludnie želáme vám, vážení občania Banskej Bystrice i jej mestskej časti Šalková. Kluby vojenskej histórie, ktoré sa zúčastňujú tejto ukážky, sú z územia Slovenska, respektíve z Českej republiky. A za tie organizátorské by som spomenul Klub vojenskej histórie Karpatia z Bratislavy, Klub vojenskej histórie Golian z Banskej Bystrice, Klub vojenskej histórie Stred zo Zvolena a nesmieme zabudnúť ani na Klub historickej kolejovej techniky z ručného depa z Zvolena. Nachádzame sa práve na tankovom vozni improvizovaného pancierového vlaku Štefánik, bojového stroja, ktorý bol použitý počas Slovenského národného povstania, bol postavený v zvolenských železničných opravovniach. Tento pomerne netradičný stroj, alebo teda netradičný druh techniky bol nasadený úspešne v niektorých protipovstaleckých bojoch, napríklad pri Starej Kremničke, pri Dovrejnive, pri Čremošnom sa skladá čiastočne z originálnych vozňov a z čiastočne replikovo postavených vozňov. Delový vozeň a tykadlový vozeň, takisto ako lokomotíva, jedná sa o nepôvodné vozne. Lokomotíva je samozrejme pôvodná, ale tento typ lokomotívy nebol zaradený v improvizovanom pancierovom vlaku. Tykadlový vozeň a delový vozeň bol upravený v súčasných železničných opravovniach v Zvolene. A tie najzaujímavejšie kusy z tejto súpravy sú tankový vozeň, na ktorom práve sedíme. Jedná sa o pôvodný tankový vozeň, pravdepodobne práve zo Štefánika, a guľometný vozeň, ktorý je zaradený úplne na konci súpravy. Ten je podľa výskumu pravdepodobne pochádza z improvizovaného pancierového vlaku Urban. Diváci videli takú rekonštrukciu dobových bojov povstaleckej armády s nemeckou armádou zhruba niekedy na konci októbra 1944, kedy začala nemecká generálna ofenzíva. Čiastočne znázorňovala boj, ktorý sa odohral pri Červenej skale, kde improvizovaný pancierový vlak Štefánik významným spôsobom podporil povstalcov v obrane a zabranil nejakému hlbšiemu preniku nemeckých síl útočiacich na povstalecké pozície. Týmto by som sa chcel poďakovať Múzeu Slovenského národného povstania a Klubu historickej techniky Zvolen, ktorí nám umožnili dnes účinkovať na tejto rekonštrukcii.